ďakujem príslušníkom polície aj hasičom, všetkým, ktorí sú tu nasadení, priebežne zasadáme, kontrolujeme situáciu. Momentálne nadlietávajú aj drony na tých kritických územiach, aby sme si vedeli označovať, ktoré miesta sú tie najkritickejšie a kde môžeme predpokladať nejaký problém do budúcna. Naši dobrovoľní hasiči v Devinskej Novej Vsi makajú, odkedy sme dostali informáciu, že bude zvýšený stupeň povodňovej aktivity na Morave a na Dunaji. Chalanov sme uviedli a dámy teda aj do pohotovosti, čo sme teda aj zverejnili a informovali obyvateľov na základe zasadnutia krízového štábu. Sú na nohách odvtedy, odkedy sme tú situáciu dostali informáciu, že tá situácia bude kritická. Poprosím obyvateľov, aby rešpektovali ich pokyny. A to slovo ďakujem teraz je veľmi pre nich podstatné, pretože niektorí sa nestihali ani prestriedať. Vďaka ostatným príslušníkom polície a hasičského zboru sa nám darí troška odľahčiť ten nápor na kolegov, ale chceme stihnúť čo najviac za svetla, aby sme potom predišli iným komplikáciám. Takže robíme, tá situácia bude niekoľko dní, zatvárame materské a základné školy po dohode so riaditeľkami a riaditeľmi. Tá situácia nie je vhodná ani poveternostná na to, aby nám deti behali po vonku a v podstate obmedzenia mestskej hromadnej dopravy sú také zásadné momentálne, že pohodlne a bezpečne sa do zariadení školských a vzdelávacích Devinskej momentálne nedostanú. Spojené nádoby. A čo hovoríš, že kedy to bude? Okay.